Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodri slovensky. Venujem sa tu javascriptovému tréningu. Som v časti expert v kapitole Matematika 1. Čaká ma tu druhý level. Mojou úlohou je z daného číselného reťazca vytvoriť nové číslo nasledujúcim spôsobom. Budem deliť číslicu nasledujúcou číslicou. 6 deleno 3 je 2. A ak som na konci čisticu opíšem, 4 deleno 3 je 1, výsledok zaokrúhľujem, 3 deleno 8 je 0, 8 deleno 1 je 8, poslednú čisticu opíšem. Budem si deklarovať premennú funkciu. Del nasledujúcim číslom. Dám si to priblížiť a ako náhle to začne blbnúť, tak sa vrátim k normálnej veľkosti. Tak budem tam mať nejaké reťazcové číslo. A idem vrátiť číslo. To reťazcové číslo si premením na pole. Na pole sa mení pomocou metódy split. Dostanem pole číselných reťazcov, lenže ja chcem pole čísel, tak použijem metódu map s argumentom number. Mám pole čísel a na toto pole čísel použijem metódu reduce. Výsledkom bude pole. To pole spojím do reťazca pomocou metódy join, ale ja chcem číslo, tak to dosiahnem buď pomocou number alebo pomocou plusky. A teraz idem do tej najdôležitejšej časti. Tu budem mať callback, bude to trochu komplikovanejšie, tak použijem množinovú zátvorku. Tam potrebujem tú úvodnú hodnotu pre akumulátor, budem vytvárať pole, takže prázdne pole. Akumulátor bude teda pole čísel. Alebo môžem to nazvať nové číslo, ale bude to pole čísel. Budem prechádzať jednotlivými číslicami a budem potrebovať aj index, aj to pole, ktorým prechádzam. Nesmiem zabudnúť vrátiť nakoniec ten akumulátor, čiže to nové číslo v tvare pola. No a ideme vytvárať tú najdôležitejšiu časť. Deklarujeme si tú novú premennú, nová číslica. To je tá číslica, ktorú vložíme do pola nové číslo. No a treba rozlišovať prípad, keď budeme na konci a keď budeme niekde na inom prvku toho pola, nie na konci. Tak ak budeme na konci, to znamená, použijem tu ternárny operátor, ak index sa bude rovnať dĺžka pola minus 1, tak vtedy tá nová číslica bude tá aktuálna číslica. Nič s ňou nebudeme robiť. A ak nebudeme na konci, tak
budeme musieť deliť. No už to začína, to poskakovanie, ale sme už na konci, tak Adam, ten riad, jeden riadok bude v poriadku. Ten výsledok nebude to v poriadku, zmenšujem to. Takže mat.round a budeme zaokrúhľovať výsledok delenia danej číslice číslicou, ktorá nasleduje hneď za ňou, a k tomu sa dostaneme cez pole a index plus 1. No, mohlo by to byť, skúsim, či som neurobil niekde nejakú chybu. Mám tu chybu, nová číslica. No, ešte tu je tá chyba, že tú novú číslicu som nikde nevyužil. Musím ju samozrejme vložiť do toho pola nové číslo, do toho akumulátora. Takže vynechal som v podstate veľmi dôležitý riadok. Takže do pola nové číslo pomocou metódy push vložím tú novú číslicu. Čiže číslicu, ktorú som získal delením, alebo v prípade poslednej číslice iba opísaním. Môžeme si to ešte raz vyskúšať. Tento raz je to všetko v poriadku. Nie sú problémy ani s eleganciou. Dúfam, že si poviete bakata.